Kto nebol zakrnečené, neprežili. a kto nebol zakrnečené, tak ten má smolu. Milan, ale čo by si to pomohlo? A voda mala, koľko mala? Voda stupňov? 3 stupne mala. Plus alebo minus? Plus 3 stupne. Mala 0 stupňov, Harry. A to nie je. 300 do piče, ako 3 do piče. Voda mala... Keď máš 5 stupňov, už si podchladený. Latvinici odchádzajú pečenka. Ty debil, že oni tam mrzli. Mala 0. Harry, pečenka si odejde aj pri 40% vodke. Bo Latviniaci ešte cirkulujú. Dobre, poradí. Počúvaj. Od vás to beriem. Voda mala 0 stupňov. A tam mrzli. Harry. Čo to je ten dlhšie? Kilo železa, kilo teda? Čo je táš? Opýtaj sa Tóna, to je tvoj sused, kríž. Váha je rovnaká, ale na obľa je vaši. Tera naje plno Tatrovku. A potom ho zlisúvaj. A keď ešte namočíš? A keď sa to vyščím ešte s pivom, bude mať ešte kilo 20 navyše. Sa pristereš. Harry, a teraz pustila, čo one... Svojho repertuáru. Rímsku ríšu. To je tvoj obor, ktorý vyučuješ. Ktorého císara chceš? Cezara. Čo ho dobodali? Buzeranti ho upichali na smrť. Modránko, že? To neboli buzeranti. Rožkári. To boli títo, jak som A do... To boli kongresmani. V dnešnej dobe sa to boli kongresmani. Senátori ho dojebali. 17 rán dostal. Tuto. Ale jak víš, že to bol 17? Že si tam bol? Ale on tiež tak Ja som chodil. čítal to. Ale on tiež tak chodil. Tiež tak kurha trošku. Ne, to bol oný. To bol druhý, čo kulhal. Kto to bol, čo kulhal? Gali, jak sa volal? Kajo? Gaius Julius. Ne, jak sme hovorili... Počkaj moment. Jak sme hovorili Kajo? On bol telesne postihnutý. A jak sme hovorili Kajovi? Kajo, tvoj kamarát. Tiberius. Tiberius. On bol telesne postihnutý ako... Ale rozumiem. Jak ja, na krv chodil. Víš, čo myslím? A hral sa na koľko a prežil. Ne. On spravil, rozvedol Dane, obrovský matematikov. Víš, čo myslím? Mám pravdu? On napísal Dane úlavy. Víš, čo mali ako provincie? Každá provincia Milan, čo mala? Keho mala? Kontúra. Kontúr. On mal pod sebu tisícníkov, desátníkov, stopníkov. Víš, čo myslím? To boli... Vybrčí daní. Jak ošali na danách, Boli honostári. hneď bol popravený. Víš, čo myslím? Kontingent, všetko. Kravy, vole, všetko. Milan. A dneska nekdy mali prvý raz výslušný dochodek, to si neočul. Víš, čo mali vtedy dochodek?